Ale tak tu je na mieste povedať ten vtip, ako jeden manželský pár oslavoval 50. výročie sobáša a pýtali sa toho manžela, a čo ste pri tých výročiach robili? A on hovorí, no tak vždy sme s manželkou niekam išli do sveta sa pozrieť. Napríklad pri 25. výročí som s ňou išiel až do Číny a pýtali sa ho, a teraz pri 50. čo budete robiť? Idem po ňu.